Vieš, čo píšu? A čo tam píšu ešte? Okrem toho, že máš mať stále želičku za sebou? Áno. A na každej fotke musí byť. Je to môj fotiť? No, napríklad s mojím psom, to je priateľka. Dá sa ideme k tebe. Super. A to mám asi aj uvariť čaj doma. No jasné. Tak zavolaj máme, nech varí čaj. Benatý, daj si nemám. Aj do piči. Nemáš sa vycikať, nemám voda. Problém. Tak čo? Uvarte čajík a dojeste ho, zbehnite si domov, lebo sa transferujete. Tak počuj. Do piči. Tak veď zbehnite niekto... Si zapol tú kameru? Hej. K sestre, no. Nie, že zbehnite niekto zatiaľ na Zamocku, tam na začiatku je lekáre, tak že skúpite tampony. Tak, niekto. Čiže ani nechcete vedieť, čo tu budete robiť, ale potrebujete na to tampony, kondómy. Čo? Kondomy mám. Pre tých, ktorí majú opačnú klávesnicu, špagát a vodu. Čo? Ešte raz? Nič. Dobre, potrebujeme teraz tampony, kondómy, špagát a vodu. Tu vodu máme, hej? Vodu mám, no. Aj špagát máme. Ale koľko kondomov? Ja mám jeden kondom. Prísť s čajom. Čajom? Áno. Aj chladovým? Tak tu na prvý checkpoint nám uvarte čajík a doneste ho. Doneste teda zo pár extra veľkých tamponov a ďalej, že ani nechcete vedieť, čo tu budete robiť, ale potrebujete na to tampóny, kondómy, špagát a vodu. Takže treba uvariť čaj aj do lekárni po kondomy a špagáty, do tampony. Čo? Dobre sme pochopili. A kde je ten checkpoint? Čiže musíme to prehrať. To zistíme asi z tej pásky, vieš? Ktorá mimochodom vyzerá takto. Dobre, ale veď počuj, tak je veľmi jednoducho. On robí chod na Zamocku do lekárny, kúpiť kondomy a veľké tampóny. My zatiaľ hovoríme, niekto so mnou dobarí čaj, odvedí sa s obsom a so želičkou. Tak štyri so mnou a vidíte, alebo to môžeme dať traja. A dvaja musíme byť na fotku so zvieraťom. No veď je, tak ale on by mohol sa skúpiť. Zvládneš to? No, hej. Predajú ti? A jaké veľké? Tam nie je napísané, že veľké. Povedz, že extra veľké. Je tu, že extra veľké. Extra veľké čo? Tampóny. Tampóny. A najlacnejšie kondomy. Aj tie tampóny by boli najlacnejšie. Je to lacnejšie? Podľa mňa v lekárni je to dosť kúpovať inak, lebo to je drahé, nie? To? Ale najlacnejšie stoja 40 centov asi. Čo taký kúpil? Čo? Kondomy. Jaj. U mňa to bolo asi bližšie, ale nemáme kazeťák. K tebe to bolo určite bližšie. Ale nemáme ty kazeťák. Ale tak nevieš, kde je to druhé stanisko, možno je na Spalíne. No. To je fajn. To bolo dosť často. Ale asi neprosím. Podľa mňa, že Záhorská vec. Tu žehličku musíš zobrať kvôli tým fotkám. Žehlička v kufri. No je dobré. A aj na tej fotke s obsom. Áno, dobre. Dobre, tak kto ako je so mnou? Všetci ja vyskočíme, ale Andrej, čo budete byť? To ja som rád, že... Jo. My zatiaľ porozmýšľame, že čo to bude za intuíciu. No rýchlo, Ondro! Tady to som išla aj ja. Není tu bližší obchod? Ako na Zamockej? Jakú drogeriu, nie? Kde je Zámska? Drogiška tu je nič, to už nič, to si iba bíli, proste bez Zázobanské. No počo to? Na Zamockej máš lekáre, hneď po pravej strane, vieš? Aké máš ešte doma zviera? Žiadne. Máte sochu mačky, alebo tak? Sochu mačky? Máme. Alebo sloníka? Cože? Skúste také sa moji známi pofotiť, ak senci máte majú čas. činčilu. Pohnite si. A prehrajte tú kazetu až do konca a poriadne to počúvajte. A prehráme to aj na MP3, čo ty na to?